Tak my sme prišli z Trenčína, zobrali sme si dovolenky, pretože vlastne zastupujeme určitú časť Trenčanov, ktorí majú tiež tieto a podobné problémy a vlastne 16 rokov žijeme v neistote. Takisto pokladáme za krivdu, že sme si nemohli byty, ktorých naši rodičia a starí rodičia žili vyše 60 rokov, odkúpiť a hrozí nám táto deregulácia. Že by sme radi, aby sa nám dostalo spravodlivosti, keď všetky podnikové byty boli predané za cenu podľa zákona. U nás sa to vlečie už 15 rokov pomalu. Dobrý deň. Dobrý deň. Pekne vás pozdravujem všetkých. Chcem vám povedať, že vláda prerokovala tento návrh a neschválila predložený návrh zákona s tým, že prijala uznesenie, akceptovala plne sociálny rozmer tohto problému a samozrejme zásadné stanovisko Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže toľko informácia, zákon nebol schválený. Ja poviem len jednu zásadnú vec, aby ste vedeli, že netreba hovoriť, že návrh, lebo z hľadiska legislatívneho procesu Ministerstvo výstavby sa snažilo pripraviť, čo mohlo, ale vláda rešpektuje sociálny rozmer problému. Dobre? Ďakujem. Všetko dobré, dovidenia, pozdravujem. Všetko dobré. Pozdravujeme pána premiéra, veľmi pekne vám ďakujeme. Pozdravujeme. Zdravie mu želáme. Dobre, poviem, podávam vám tieto. Aj vám, pani ministerka. Všetko dobré želáme. Už nám bola zima. Bežte dnu do tepla. Ďakujeme pekne.